Viac ako 40% slovenských seniorov vo veku od 65 do 88 rokov nevlastní žiadne digitálne zariadenie. Ministerstvo financií chce preto z plánu obnovy poskytnúť dôchodcom špeciálne tablety za 70 miliónov eur. Ministerka Veronika Remišová vyhlásila, že digitálne technológie sa stávajú čoraz viac nevyhnutné pre život a prístup k ním by mali mať všetci. No, Oľa, my dve by sme mali k tomu. Staroba nie je príťažlivá, to hovorievala moja svokra, keď mala 50 rokov. A ja som sedela raz na lavičke a prisadla si ku mne jedna starúčka pani a bola hrozne taká hovorná, chcela si so mnou podebatovať a povedala, počuli ste, že 7 miliónov za tabletky, veď mne to platí zdravotná poisťovňa. A potom som mi zazvonil v taške telefón a ona povedala, no konečne volá dcéra a vyťahla si kalkulačku. Teda, je to, tá staroba je dosť hrozná. No, môj muž napríklad sa vyzná v digitálnych technológiách, ale niekedy má problém s mobilom. A raz telefonoval so svojím kamarátom, a ten od neho aj chcel nejaké číslo a môj muž mu povedal, vieš čo, počkaj, ja ti o chvíľu zavolám, lebo neviem, kde som si dal telefón. A on hovorí, máš ho pri uchu. Olga, ja, prepáčte chlapci, my staršie, hej, aby sme tam... Nie, môžete aj byť zvedaví, no... Mne hovorili aj ruky boskávam. Ja som ešte teda pred touto vekovou hranicou. Česne, ale ešte pred, ale prístup... 88, hej? Ďakujem ti, načelníku, že si sa mne zastal. Ale mám prístup, to chcem povedať, k technológiám. Už teraz, hej, že nemusí mi niekto niečo kupovať. Skrátka, mám počítač, mám prístup tablet. Prístup má hocikdo, mám, či to používaš. To chcem povedať, mám múdre hodinky, ale aj tak, ja som proste tá, čo sa musela pozdraviť dospelým. Ja chodím na poštu osobne, ja idem do banky zaplatiť, žiadne internet bankingy, ja tam sa chcem s tou tietou porozprávať a tak ďalej. Ja idem na úrady, ja som proste do týchto kamenných záležitostí, ja chodím, tak ja fungujem, ale tie hodinky, keď som ich dostala, to ma tak, to sa mi páčilo, čo to všetko vie. Až kým sa samozrejme nepokazili, prišla som z takejto prechádzky, ukazujem mužovi, pozri sa, ako to, však som pol hodinu vonku a ja, že som spravila 150 krokov, hovorím, to je vylúčené. Muž pozrie na tie hodinky a povie, tie sú v poriadku, to máš tlak taký. Ja hovorím... Ja, že mám 150 tlak, si sa zbláznil, len však ja mám normálne ďalšia technológia, digitálna tlakomer, hej, som okamžite ja, že 150 nedám na ruku, pozerám, a, no vidíš to aj toto, to je, to, nefunguje ani toto, lebo akože 61 vrchný tlak, však by som bola polomrtva, pozrel na tlakomer a povedal, to máš tvoj puls. Takže takto, chlapci. A milí diváci, prístup mám, ale rozum nemám. To je to. A ja iba nadviažem, lebo vieme, že teda v blízkej budúcnosti bude problém s vyplácaním dôchodkov. A ja keď si čítala, že teda budú dôchodcom nejaké tabletky dávať, tak som sa hodne teda zlakol. Ale na druhej strane, keď pozerám, že 40%, keby na druhej strane, že zvyšných 60% seniorov nevlastnilo digitálne technológie, tak podľa mňa by Fico nebol 12 rokov premiérom a najväčší influencer by nebol Blaha. Na tom to dá, čo je? No, na čo na tom je? To Miško tak vie, že väčšinou... On vie, on je taký akože... Erudovaný. Odborník na... Áno, to som ja. Ja keď som si to prečítal, že teda pani Remišová ide zadarmo rozdávať tablety, tak si vravím toto, keď sa dozvie Bill Cosby, tak toho prekotí, ale ja si myslím, že to nie je veľmi, veľmi dobrý nápad toto, lebo ja sa pamätám na tie časy, keď ešte len prišiel internet a pamätám si náš tedy 76-ročný sused, deti mu také nadšené mu kúpili proste osobný
počítač, ako tak stretol, tak on sem tak chválil, že ak on to využíva, že už je 2 týždne na zoznamke. Hovorím, že tam si dajte pozor. Ne, to není len, že sex, to je normálne, tie baby sa o mňa zaujímajú. On normálne chcela vedieť, jak sa volá moje domáce zvieratko, na akej ulici. Dokonca na moju mamu sa pýtala, že ak sa za Slobodná volala. Moje šťastné číslo dokonca chcela vedieť. No. A o týždeň mu niekto vybieli lúče, takže... Tušila, že kde takže... to... Takže pozor, toto, pozor. Akože nestačí, že dôchodcovia dokážu naletieť každému hajzlovi za čím rúnom, tak teraz treba ešte sa vrhať na bitcoiny a odpisovať nigerijskému princovi, ktorý akurát tebe chce poslať tie milióny. He. Toto budeme teraz riešiť so starými rodičmi. No, my sme cesta, že Olga, ako pri našej inteligencii. Cez nás, fú.